Pripravil som pre vás krátky návod na orientáciu na stránke Sane Profit History. Teraz sme na úvodnej stránke a chceme ísť na letný pohár veteránov. Klikneme si na letný pohár veteránov. Tu máme približný termín, nie je približný, termín pevný, požiadavky na ubytovanie, približný program, návrh programu verzia 1. Ďalej vás poprosím, aby ste mi dávali vaše návrhy vlastne vyplnením tohto formuláru, kde kľudne napíšete meno, aký návrh dávate a tu na je príspevok. Kliknete na odoslať a zobrazí sa to na týchto miestach. Samozrejme. Ďalej budeme pokračovať prihláškou na pohár. Klikneme si prihláška na pohár, zobrazí sa nám táto stránka a máme tu na termín a tu je upozornenie: prvých 17 záujemcov na ubytovanie má rezervované ubytovanie priamo na trenažéri. Pre ostatných zabezpečíme ubytovanie v okolitých ubytovniach, preto vyplňujte. Je to jednoduché, meno, to je povinné, mail je najlepšie vyplniť, aby som vám vedel dávať odpovede cez mail. Možnosť zúčastním sa, nezúčastním sa. A teraz toto je hlavné, požadujete ubytovanie. Toto mi prosím musíte vyplniť, pretože toto je základ. Ďalšie požiadavky, návrhy a klikneme znova na odoslať a zobrazí sa vám tu na text ďakujeme. Vtedy ste si istí, že je to odoslané. Takže poprosím vás ešte raz, vyplňujte tento formulár. Ja si ho hneď dokážem si ho hneď zobraziť údaje, ktoré sú zozbierané a vidíte, tu na posledne bola prihlásená Veronika Štefaniaková. Takže poprosím ešte raz, vyplňujte a aby sme mohli pokračovať ďalej v práci. Tak to je všetko zatiaľ, majte sa.